Čaute, volám sa Tomáš, som zo Slovenska. Dostal som odporúčanie na kliniku Šule od môjho známeho, ktorý tu bol pred 3/4 rokom a bol veľmi spokojný, tak som to išiel vyskúšať, pretože som chcel mať pekné vlasy. Túto kliniku som si vybral, lebo mala dobré referencie a videl som to aj z prvej ruky, teda tú ich prácu a všetko sa mi na tom páčilo. Začalo to výborne, od komunikácie až po cestu na hotel, ubytovanie, klinika je perfektná. Sú tu veľmi milí ľudia, profesionáli, je nová, majú tu perfektný prístup, mali sme tu hneď z toho dobrý pocit. Transplantácia prebehla úplne super, dal som si navyše sedáciu, ktorú mi odporúčil sprostredkovateľ a teda vôbec to neľutujem, bolo to výborné rozhodnutie, absolútne som nevedel, že sa mi niečo deje a som so všetkým maximálne spokojný aj teda po tom, čo sa všetko deje, aj tá pooperačná starostlivosť, aj všetky tieto veci, transporty medzi hotelom, takže určite odporúčam kliniku Šule a netreba sa báť, treba ísť do toho a zariadiť si plnohodnotnejší život aj takto. Čau.